Ahojte kamaráti. Ak máte radi rozprávky plné dobrodružstiev a tajomstiev, nezabudnite dať tomuto videu palec hore a prihlásiť sa na odber, aby vám neunikol žiadny nový príbeh. A ak sa vám tento príbeh páči, podeľte sa oň so svojimi kamarátmi. Ďakujem a poďme na dnešnú rozprávku. Kde bolo, tam bolo, za vysokými horami a hlbokými lesmi rozprestierala sa zvláštna krajina. Bola to krajina, kde sa nikdy nikto neusmieval. Ľudia tam chodili so zamračenými tvárami, oči mali prázdne a srdcia studené. Nikto nevedel, prečo to tak je, ale všetci boli stále nahnevaní. Dokonca aj deti, ktoré sa obyčajne radi smejú a hrajú, boli v tejto krajine tiché. V tejto krajine žil chlapec menom Tomáš. Bol to obyčajný chlapec ako každý iný, lenže na rozdiel od ostatných, Tomáš mal v srdci zvláštnu iskričku, ktorá ho odlišovala. Každé ráno, keď sa zobudil, pocítil túžbu sa usmiať, ale keďže nikto iný sa neusmieval, myslel si, že ani on nesmie. Jedného dňa, keď sa Tomáš prechádzal po dedine, uvidel starú pani, ktorá sedela na lavičke pred svojím domom. Vyzerala veľmi smutne a unavene. Tomáš sa na ňu dlho pozeral a potom sa rozhodol urobiť niečo nezvyčajné. Pomaly sa k nej priblížil, pozrel jej do očí a usmial sa. Stará pani najprv nemohla uveriť tomu, čo vidí. Čo je to za zvláštny pocit, pýtala sa sama seba. Zrazu sa jej tvár zjemnila, vrásky okolo očí sa uvoľnili a kútiky úst sa jej začali dvíhať. Pani si uvedomila, že sa prvýkrát po dlhom čase usmieva. Bola prekvapená, ale zároveň cítila teplo, ktoré sa jej rozlievalo v srdci. Tomáš pokračoval vo svojej prechádzke a rozhodol sa, že vyskúša svoj úsmev aj na iných ľuďoch. Keď prechádzal okolo pekára, ktorý práve miesil cesto, usmial sa na neho. Pekár najprv vyzeral prekvapene, ale potom sa aj on jemne usmial. Tomáš sa usmieval na všetkých, ktorých stretol, na kvetinárku, ktorá aranžovala kvety, na mesiara, ktorý krájal mäso, na deti, ktoré sa hrali na dvore. A niečo sa začalo diať. Ľudia, ktorí sa kedysi neustále mračili, začali opäť pociťovať radosť. Ich tváre sa zmenili a zrazu bola krajina plná úsmevov. Tomášov úsmev bol ako lúč slnka, ktorý pretrhol husté mraky na oblohe. Postupne, ako sa ľudia začali usmievať, slnko začalo vychádzať spoza mrakov a celú krajinu zalialo teplé svetlo. Kvety rozkvitli, stromy sa zazelenali a vtáky začali spievať svoje radostné piesne. Jedného dňa, keď sa všetci obyvatelia dediny zišli na námestí, starý mudrc, ktorý vedel všetko o histórii krajiny, vystúpil pred nich a povedal: Pamätám si časy, keď sa ľudia v tejto krajine smiali a radovali sa zo života. Ale časom sme zabudli na radosť a nechali sme, aby nás ovládol smútok. Až teraz, vďaka Tomášovmu úsmevu, sme si spomenuli na to, čo je v živote dôležité. Ľudia pochopili, že úsmev má veľkú moc. Začali sa smiať viac a viac, nielen na seba navzájom, ale aj na život, ktorý sa im zdal odrazu krásnejší. Tomáš sa stal hrdinom celej krajiny, nielen preto, že priniesol úsmev, ale aj preto, že ukázal ľuďom, že aj malý čin môže zmeniť celý svet. A tak krajina, ktorá bola kedysi tmavá a chladná, sa zmenila na miesto plné radosti, smiechu a svetla.